Pracovisko urológie nemocnice Bory sa profiluje na 3 základné subšpecializácie. V prvom rade je to onkologická urológia, to je liečba nádorov močových ciest a močovo-pohlavného systému s tým, že chceme vytvoriť centrum pre robotickú chirurgiu, a druhá subkategória je liečba urolitiázy alebo liečba močových kameňov. Takisto chceme vytvoriť centrum, ktoré bude dedikované na liečbu pacientov s močovými kameňmi, a treťou takou dominantnou časťou by mala byť andrológia a rekonštrukčná chirurgia. To je disciplína, ktorá na Slovensku chýba, a naozaj pacienti s poruchami močovej trubice alebo teda striktorami močovej trubice nemajú možnosť absolvovať rekonštrukčné operácie v rámci Bratislavy.